Top 5 najzáhadnejších miest v Roblox hrách. The Backrooms. Nekonečné chodby, žlté steny a pocit, že ťa niečo sleduje. Ticho je tu hlasnejšie než výkrik. Area 51. Tajná základňa plná mimozemšťanov, pascí a neznámych experimentov. Vojdeš, ale výjdeš. SCP Facility. Miesto, kde sa testujú nebezpečné bytosti. Každý krok môže byť tvoj posledný. Forgotten Memories. Opustená pizzeria, blikajúce svetlá a niečo, čo sa hýbe v tme. Inšpirované hororom Five Nights at Freddy's. The Maze. Temný les, úzke jaskyne a niečo, čo ťa prenasleduje. Nepozeraj sa späť. Tieto miesta sú plné tajomstiev a strachu. Odvážiš sa ich preskúmať? Ak áno, tak daj like a odber, ďakujem.